Tatranská elektrická železnica je svetový unikát, ktorý k našim veľhorám patrí už viac ako storočie. Poďme sa pozrieť na 3 najväčšie zaujímavosti o tejto tatranskej legende. Zaujímavosť číslo 3. Úzky rozchod. Koľaje tiež majú rozchod len 1000 mm. Tento tzv. Metrový rozchod umožňuje električkám zdolávať prudké stúpania a ostré horské zákruty, ktoré by bežné vlaky nezvládli. Na druhom mieste je jej prvenstvo. Je to najstaršia elektrifikovaná železnica na Slovensku. Elektrina tu prúdila už od roku 1908, čím predbehla väčšinu hlavných tratí v našej krajine. Absolútnou jednotkou sú mená nových súprav. Najmodernejšie hybridné jednotky Stadler nesú hrdé mená tatranských štítov ako Bradavica, Vysoká či Kostolík. Navyše dokážu jazdiť aj ako klasická zubačka. Ktorou tatranskou električkou ste sa naposledy viezli vy? Dajte nám vedieť v komentároch, pridajte like a prihláste sa na odber.